Ahoj, vítaj na stránke Kľúč k sebe, kde sa budeme venovať osobnému rozvoju, spiritualite, tarotu, výkladu kariet a veľa ďalšieho. Ak tvoja duša vibruje na tej istej vlne, tak určite zanechaj odber. Tak poďme na to. Aký odkaz je tu práve teraz pre teba? Čo máš práve teraz vedieť? Skús sa naladiť a nacítiť na tieto kartičky a vyber si jednu z týchto troch kariet, ktorá ti presne dá odkaz, ktorý práve teraz potrebuješ počuť. Takže 1, 2, 3. Vyberaj. Prvá kartička nám prináša posolstvo Svetiňa. Čiže na chvíľu sa stiahni, dopraj si viac času pre seba, napríklad medituj a trošku sa stiahni do ústrania. Druhá kartička nám chce povedať, daj sa do rovnováhy, daj sa do kľudu, dopraj si odpočinok, začni si užívať každý jeden deň. Nastav si napríklad aj hranice v práci. Tretia karta nám hovorí potešenie. Poteš seba a svoju dušu. Užívaj si život, raduj sa z jednoduchých vecí. Vždy očakávaj to najlepšie. Ak s tebou rezonoval odkaz, tak určite mi daj vedieť do komentára.